Témou číslo 1 bol uplynulé dni štrajk v školách. Zamestnanci väčšiny školských zariadení v meste splnili svoj sľub a od pondelka ostali ich brány zatvorené. Nálady boli zväčša bojovné. To je boj aj o to, aby to školstvo napredovalo. Keby sme neverili, tak asi by sme v tom štrajku ani neboli. Jednota ale nepanovala v prípade najväčšieho štrajku škôl. Čo sa týka staroľubovnianskych základných škôl, nepripojili sa zamestnanci v Podsadku a v cirkevnej škole svätého Cyrila a Metóda. My plne všetci kolegovia aj kolegyne súhlasia so štrajkom, ale my v podstate štrajkujeme prácou. Naši rodičia, máme tu 90 detí v materskej škole, 200 žiakov na základnej, mali by problém. Zamestnanci škôl štrajkom strácali financie a platiť si museli aj zdravotné odvody. Naše pani kuchárky povedali, že oni budú štrajkovať v práci. Jednoducho potrebujú každé euro. Aj to boli dôvody, že v priebehu prvých dní štrajku postupne odpadávali jednotlivé školy. Dnes nám odišli zo štrajku ďalšie školy, ako napríklad základná škola v Podolinci, špeciálna základná škola svätého Bavera v Podolinci, odišla Jarabina, Jakubany, Hniezdne. Verejnosť tak s napätím sledovala, ako sa to celé vyvinie. On tie 4 hodiny, ktorý 2 hodiny je v tej škole, ale peniaze chcú, ale tí robotníci, dôchodcári, však to majú 200 eur. Čím ďalej budú štrajkovať, si myslím, že tým menej vybojujú. Redaktori ľudia, ako správam, zarábajú menej a neštrajkujú a oni majú sa dobre. Napokon učitelia zdôrazňovali, že nejde len o platy. Nedostatky v školstve vidia pritom aj samotní žiaci. Je ten nedostatok kníh. S 3 dňami voľna sa museli vysporiadať aj rodičia. Pripravené boli aj náhradné riešenia. Mám voľno, tak ja týždeň robím, týždeň mám voľno. Bolo zabezpečené v niektorých školách aj v rámci centra voľného času, že tí rodičia, ktorí potrebovali riešiť túto otázku, mohli sa spojiť s riaditeľmi škôl. Štrajk je na teraz prerušený, konkrétne výsledky však nepriniesol. Či sa ešte školy v najbližších dňoch vrátia k protestom, je vzhľadom k rokovaniam odborárov s vládou málo pravdepodobné.